Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Som mladá sova. Ben. Ben. Mladá. Genç. Nejaká. Bir. Sova. Som. Takže bajkuš a koncovka bajkuš. Um. Tu vidíme to poradie, že ten neurčitý člen nie je ako angličtine pred prídavným menom, ale pred podstatným menom. İyisiniz, biliyorum. Ste dobrí? Viem. Alebo máte sa dobre? Ja viem. Pavúk je malý. Örümcek. Örümcek. Küçük. Môže byť koncovka tyr. Küçüktür. Küçüktür. Ben çok küçüğüm. Ja som veľmi malý. Alebo ja som veľmi mladý. Vyskúšame dať to mladý. Medveď je zviera. Aj bir. Zviera je hajvan. A tu sa hodí aj tá koncovka dir. Mohlo by to byť aj bez nej. Yaşlı kadın çok hasta. Stará žena je veľmi chorá. Veľmi čok a chorá hasta. Sen küçüksün. Si malý, alebo aj mladý. Sakin ol. Sakin ol, ukludni sa. Na toto mám pripravené aj video. Slony sú veľké. Perfektne.